Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa GitLabu. V minulej lekcii sme si ukázali, ako naklonovať projekt, ktorý sme vytvorili priamo na GitLabe pomocou šablóny pre Node.js Express do lokálneho počítača. Teraz budeme postupovať opačne. Najskôr vytvoríme projekt na lokálnom počítači a potom ho prepojíme s GitLabom. Mimochodom, ak by ste chceli vedieť, ako vymazať tento projekt, tak prejdete do nastavení všeobecných a tu si po kľúčových nastaveniach až úplne na spodu nájdete odstrániť projekt. Opíšete jeho meno a projekt odstránite. Vrátime sa späť do projektov a tento raz nevytvoríme projekt pomocou šablóny. Nepoužijeme žiadnu z týchto troch šablón, ale vytvoríme prázdny projekt a dáme mu meno React-ko. Vytvor projekt. No a tu máme teraz aj postup, ktorý sme vlastne použili v minulej lekcii. Najskôr si globálne nakonfigurujeme užiteľské meno a e-mail. To už nemusíme robiť, to už máme urobené. V minulej lekcii sme potom naklonovali ten náš projekt. Prešli sme do neho. Touch readme sme nepoužili. Touch vytvára nový súbor. My sme readme už mali vytvorené. Potom sme pridali na scénu nielen readme, ale aj všetko. Takže miesto readme MD sme použili bodku, potom sme to uložili, commitli so správou, ktorá nasleduje za príznakom M v úvodzovkách a potom sme to preniesli na vzdialený repozitár do repozitára Origin a vetva Master. Toto sú defaultné názvy. V dnešnej lekcii teda ideme vytvárať to prepojenie už s existujúcim lokálnym súborom. Tak ten lokálny projekt si naskôr samozrejme vytvoríme, potom sa presunieme do toho lokálneho súboru a inicializujeme tu git. Takže presuniem sa do priečinku GitLab.co a tu použijem novinku npx na vytvorenie projektu Reactovského projektu. Vytvoríme si aplikáciu React a jej meno bude React.co. NPX má ten význam, že vždy pracujeme s najnovšou verziou, v našom prípade s verziou aplikácie, ktorá vytvára React aplikáciu. Ukladá sa do dočasných súborov, do dočasného priečinku. Takže si nezamorujeme zbytočne počítač. Nevýhodou oproti npm vytvor aplikáciu React príznak gečko je to, že vždy musíme v tie súbory sťahovať. Šťastné hackovanie. Prejdeme do priečinku React.co a spustíme si náš projekt. Ten náš projekt sa otvorí na stránke localhost a port 3000. Keď si teraz otvoríme ten projekt v Visual Studio Code, prejdeme na novú záložku, pretože tam nám beží server. Musíme zabudnúť sa neskôr presunúť do príslušného priečinku. Tu si spustíme Visual Studio Code, bodka znamená aktuálny priečinok. Vidíme, že tu ten repozitár React nemáme, ale máme už pripravené súbory, ktoré budeme ignorovať. Tak ideme inicializovať ten git repozitár pomocou git init. Použijem skratku GI. Repozitár je inicializovaný. Keď si teraz pozrieme VS Code, vidíme, že ho tu máme.
niečo zmeníme v našej aplikácii, prejdeme do súboru App.js a zmeníme to na Vítaj v Reakte pre GitLab. Výkričník uložíme. Keď si tú stránku pozrieme, mala by sa automaticky obnoviť. Prvé dva body máme za sebou, teraz pridáme vzdialený priečinok menom Origin, vzdialený repozitár na tejto adrese. Tú adresu si môžem skopírovať. Takže git vzdialený pridaj origin, to je defaultné meno na tejto adrese. Sme prepojení, môžeme si to zistiť takto, git remote, máme tu origin. Origin by nám to písalo aj pri minulom priečinku pri rukaviciach, ale keď si dáme zobraziť ukecanejšiu verziu pomocou príznaku v verbos, vidíme, že tomu originu zodpovedá táto adresa. Pri rukaviciach by to bolo rukavice.git. Teraz všetko pridáme na scénu git add bodka. Commitneme to git commit pomočka m a v úvodzovkách tá správa, názov dáme úvodný commit. Mám tam aj tú odzovku, enter. Teraz keď si pozrieme VS Code, vidíme, že tie účka zmizli. Všetky súbory sledujeme, všetky súbory sú commitnuté. A teraz tu ešte musíme prepojiť s tým našim serverom. Už nám zostáva len posledný príkaz. Git push origin master. Skrátka moja je GP. Chvíľu počkáme. Malo by to byť všetko. Prejdeme na GitLab. A dáme si detaily. A máme tu všetko nahrané. Readme sa nám nezobrazuje. Buď je to príliš veľký súbor, alebo je tam nejaká značka, ktorú GitLab neuznáva. Môžeme si pozrieť zdroj. Tu máme tú našu aplikáciu JS, kde sme to zmenili. Vítaj v Reakte pre GitLab. A týmto aj končím túto lekciu, kde sme sa naučili, ako prepojiť už existujúci projekt s GitLabom. Majte sa.